Takže čaute, čaute, tu Martin. Dneska si ukážeme, ako dlhodobetná batéria vydrží v mraziaku pod vodou. Čo budeme potrebovať? Dobetnú batériu a nejakú takúto misku s vodou. A ideme na to. Takže dobetnú batériu vložíme a uvidíme. Fíha. Ne? A ideme zatvoriť a dáme do mrazničky. Máme uzatvorené, môžeme ísť do mrazničky. Pri minuse 26 stupňov, aby sa to rýchlejšie... aby sa to rýchlejšie urobilo. Zmrazilo teda. Takže ja si otvorím náš mrazák. Ideme hore dvoľné. Takže zoberieme... a počkáme nejakých niekoľko hodín a potom sa vrátime. Takže pokračujeme v natáčaní. Už to som to aj vybral. Tada! Je to až taký pevný lát. Dnes sa idem takú exkurziu. Že či to vydrží v tejto ľadovej vode. Počkajte, keď stopnem a nebudem, vyberiem to. Ako vidíte, už som to vybral a prežilo to. Som to už aj zapol. Pod takým minus 26 stupňami. No a... tento to môžem asi vyliať. Fíha. Nie je ešte taký pevný ten lát. Ako vidíte, on to ľahko robí, ale prežilo to. Takže, toto bol Martin a čaute na budúce. Uvidíme, čo budem natáčať a to strašne studené. Tam vrátim. A je to proste strašne studené. Mám to na servítok. Takže to tam má aspoň nad v elektronike. Ale nemalo by sa to jesť, to nie je zdravé. No. Takže čaute a na budúce sa vidíme.